Ahojte, dnes sa poďme porozprávať trošku o čistení pleti. Prečo si čistiť pleť? Pretože treba pochopiť to, že len keď máme správnu nastavenú starostlivosť, čo veľakrát prizvukujem, a správne si čistíme pleť, správne sa o ňu staráme, tak potom si na ňu môžeme dať rôzne krycie krémy, make-upy, pretože naozaj vtedy to bude vyzerať pekne a pleť bude rozžiarená. K tomu ešte vám natočím video, že aké make-upy používať, čo je vlastne, aké by malo mať zloženie a aké určite by nemalo mať. Ale treba pochopiť, že len tá správne vyčistená pleť, prakticky základom krásnej pleti je naozaj sa o ňu starať, ju čistiť ráno aj večer. Večer by malo byť to čistenie intenzívnejšie a ráno tiež minimálne jednofázovo si vyčistiť tú pleť. Čo je jednofázové, čo je dvojfázové, komu odporúčam dvojfázové čistenie pleti, tak o tom sa dnes porozprávame. Takže vás tu vítam na tomto videu a ďakujem, že tu so mnou ostanete. No poďme na to. Čistenie pleti teda ráno. Ako by malo vyzerať čistenie pleti ráno? Treba vedieť, že čistenie pleti môžeme vykonávať rôznymi produktami a rôznymi aj technológiami. Čo by som neodporúčala? Tak určite by som neodporúčala len napríklad používať, ako vám to povedať, nechcem vám, že len používať micelárnu vodu. Micelárna voda je super, pretože obsahuje micely a oni sú vlastne také zložky, ktoré pôsobia ako magnet na nečistoty. Ale kto z vás vedel to, že krok micelárnej vody si treba prakticky umyť si potom ešte tvár? Pretože tá micelárna voda, ona vám ostane na tvári a ona priťahuje si tie nečistoty ešte nasledujúci, neviem, či po celý deň, ale minimálne tie nasledujúce pár hodín a prakticky vy si pritiahnete ešte tie nečistoty. Takže ak používaš len micelárnu vodu, tak určite si po nej umyť tvár, alebo minimálne proste si tam prejdi tonerom. Takže ja toto robím a určite to odporúčam. Ale ako si čistiť pleť? Čistiť pleť si môžete rôznymi čistiacimi mliekami a rôznymi produktami na vyčistenie. Veľmi dobré je určite používať, zvoliť si aj podľa typu pokožky, pretože to čistenie má za následok naozaj dať nám, keď si poviete, že až však v noci, ak sa im môže zašpiniť pleť. Pokožka je náš najväčší orgán, ktorý proste funguje aj v noci a v noci sa telo aj organizmus detoxikuje a tieto toxíny a tieto látky proste dáva von aj cez spory, aj na našej tvári. Takže preto to je veľmi dôležité naozaj dať dole tú nehovorím, že špinu, ale ten mas, tie nečistoty, tie proste látky, ktoré telo nám v noci vyplavilo, minimálne teda nejakým produktom. My máme na to viac produktov, ale doniesla som si naozaj také čo vám odporúčam, tak to je vlastne tento prístroj. Je to prístroj, ktorý je čistiaci, masážny, ktorý má naozaj veľmi veľa benefitov, okrem toho, že vyčistí, okrem toho premasíruje, okrem toho vykonáva jemný, ale účinný peeling, nepoškodzuje povrch pokožky, tzv. Mikrobióm, čo je veľmi dôležité. Veľa z vás používa kefky. A myslíte si, že je to OK? Bolo vlastne, ja študujem aj iné, nie len proste produkty zo spoločnosťou, s ktorou spolupracujem, ktorá fakt mne ako mega pomohla na pleť a práve preto vám to dávam aj ďalej. Ale boli také štúdia, kedy naozaj pod mikroskopom sa pozerala pokožka. Tie kefky, ktoré naozaj majú také silné štetinky. My si myslíme, že super, jak mi to proste vyčistilo, vyhladilo to pleť. Pravdou je opak proste, pretože tie štetinky veľmi veľakrát poškriabu tú pleť takými mikroskopickými trhlinkami a tam vlastne nie je to dobré pre pleť, je to naozaj veľmi drastické riešenie, aj keď my to možno necítime, pretože naozaj je to len také malé lilinke. Môžu roznášať prakticky, ak máte akné, tak tá kefka není vždy. Určite si odsledujte, že či je potiahnutá, či má nejaké striebro, či je potiahnutá silikónom, či tam neostane voda, pretože keď vám tá kefka ostane mokrá celý deň, tak tam len tie baktérie proste sa môžu množiť a oni vôbec odtiaľ neodídu a večer zase si to nacapete, takže to vôbec nie je dobré. Táto hlavica je potiahnutá, je antibakteriálna, je potiahnutá striebrom a ona je suchá. Onu tu vlastne máte len silikón, takže nemusíte sa ničoho báť. Takže naozaj toto si odsledujte, čo používate na tú pleť. Tie kefky nie sú vždy dobré a tuto vlastne nemusíte používať ani tampóny, ale čo sa týka nejakých produktov, tak určite dbajte na to, aby ste si dôkladne vyčistili tú pleť. Máme ešte takýto gelový čistiaci prípravok z našej BioVegan rady a tento je fakt výborný, pretože on trošku sa akoby napení, áno, ale on preniká, rozpúšťa mas v tých poroch. Takže preniká, vyčistí aj do hĺbky tú pleť. Určite odporúčam, toto je vlastne taký gel.
Toto je vlastne, kebyže si s jedným alebo s druhým produktom čistíme, tak to je jednofázové čistenie pleti. Čo sa týka dvojfázového, a toto odporúčam večer, keď sa ešte líčime, tak o to viac prakticky používajme to dvojfázové. Micelárnu vodu som si nechala v kúpeľni, ale máme micelárnu vodu, ktorá je úplne super. A ja micelárnu vodu používam tak, že použijem, a ja to používam aj ráno, aj večer, tak. Pretože mám takú nábeh na akné, ja som sa proste trápila fakt aj akné v dospelosti, takže naozaj ja si musím veľmi na to dávať pozor. Takže používam micelárnu vodu, normálne na tampon si proste dám, pretrem si pleť a potom použijem túto našu technológiu, tento náš prístroj s aktivačnou emóziou. Táto technológia plus nám omladzuje pleť, takže fakt ono je tu veľmi veľa benefitov v jednej technológii, v jednom prístroji, takže ja toto určite odporúčam. Ak by ste nemali, tak proste použite napríklad, keď aj micelárnu vodu, môžete micelárnu vodu použiť, môžete takýto produkt a potom ide vlastne toner, sérum, očný krém, toto si môžete prakticky naozaj dať na očné, ale k tomuto sa povenujem a potom jedenný alebo nočný krém. Takže nezabúdajme na naozaj správne čistenie pleti, nezabúdajme, že tá pleť, veľakrát si poviete, že aj tie produkty sú drahé, netreba si všetko kúpiť naraz, všetko sa dá vyskladať, ale na tej pleti je to vidieť. Fakt, sama viem, o čom hovorím, pretože ja, keď som si nečistila pravidelne pleť, tak tá pleť proste zhrubnutá, rozšírené pory, akné, čierne bodky, proste na kompletku všetko. Niekto nemá takýto problém a niekto na druhej strane má. A čo sa týka tej technológie, ktorú som vám ukazovala, tak tuto máme až 5 druhov aktivačných emózií. Môžete si vybrať na citlivú pleť, na suchú pleť, na masnú pleť, na aknožnú pleť. Fakt to je normálnu až zmiešanú, fakt to je veľmi univerzálne, ale dbajte na to, pozrite sa, že čo používate a používajte to pravidelne. Ak niečo neobsahuje alebo si umiete pleť len vodou, tak to naozaj nie je postačujúce. Keď možno teraz ste spokojná s pleťou, tak možno, že to nebude za 5, za 10 rokov, sama viem, o čom hovorím. Takže na tej pleti sa to vždy ukáže. Dobre? Takže používajte nejaké čistiace produkty, nájdete si tie, ktoré vám vyhovujú. Ak potrebujete poradiť, ak sa vám páčia tie produkty, o ktorých som hovorila ja, tak mi určite napíšte správu. Ja vám veľmi rada poradím. Ahojte.